Čo sa týka študijných materiálov v Británii, tak veľa vecí si tam musíš dokúpiť, alebo škola ti v tomto vyjde v ústretí, že vám dá, čo aj knihy zadarmo, alebo... Ono je to v podstate tak, že na začiatku každého semestra nám dajú zoznam nejaký povinnej literatúry, ale vždycky nám vravia, že tie knihy vlastne nemusíme kupovať, ale dajú sa požičať v knižnici. U nás na škole je vlastne asi 11 poschodí, jedna poschodová knižnica. A sú tam fakt rôzne knihy. My, keď nám chýba domov, tak si tam chodíme čítať slovenské rozprávky, že tam sa dá fakt zohnať všetko. Ale ak študenti, poznám niektorých, ktorí si to potrebujú fakt že vyznačovať do tých kníh a potrebujú to mať akože svoje, tak sú tam tzv. Second hand shopy, kde vlastne aj študenti dávajú svoje knihy, ale odtiaľ si aj kupujú. A vlastne, ak si niekto vašu starú knihu kúpi, tak potom vám ide nejaký podiel. Čiže ak sú niektorí študenti takí premotivovaní, že fakt si chcú kupovať svoje knihy, tak nemajú problém to aj potom neskôr predať. A fungujú tam vlastne aj také tie študentské stránky na Facebooku, kde si študenti predávajú svoje knihy. A... Veľa škôl alebo študentov má aj takéže školské stránky, ktoré sú, to sú nejaké prístupy do takých svetových knižníc, že tam nájdeš veľa stafu. Áno, áno. My máme vlastne, ako máme našu študentskú kartu a kartu do knižnice, tak tam máme vlastne taký kód a môžeme sa vlastne prihlásiť do väčšiny knižníc, aj online knižníc, že je to poprepájané. A keď napríklad potrebujeme nejaké research paper, no čo je vlastne akože najdôležitejší zdroj informácií u nás, väčšinou nám dávajú odkazy práve na to research paper, tak máme vlastne aj prístupy k tým hubom a k tým portálom, kde sa to zdá. Jedna z výhod asi škôl vo Veľkej Británii je, že máte asi 24-hodinový prístup do knižnice? Myslím, že to tak bolo predtým, teraz už je tam, je že to sa to otvára, akože zatvára sa to fakt neskoro večero, nejaký 12. a otvára sa to nejaký 6. Čiže je tam nejaká prestávka, ale to je iba v našom, u nás na univerzite, viem, že väčšina to má presne takto, jasne, že má 24. A čo sa týka nejakých kopírok alebo tak, tak to môžete úplne do nekonečna tlačiť, či tam je nejaký kredit, čo si nabíjaš? My to máme kredity, že si vlastne nabijeme na našu študentskú kartu a je to lacné, dá sa to úplne v pohode vytlačiť. A väčšina, akože teraz už to ani nie je tak potrebné, málo ľudí si už teraz vlastne normálne že zošity, ale normálne si to píšu do notebooku, že si vlastne nám profesori vždycky pred tým, ako sa nám začne lecture, ako sa nám začne prednáška, tak nám pošlú tú prezentáciu, alebo to máme na Moodle a odtiaľ si to stiahneme a už potom tam iba dopisujeme. A čo je to Moodle? Moodle je vlastne taká stránka, ktorá sa používa, myslím, že nie len v Británii, ale že to majú niektoré slovenské alebo české školy, kde máte vlastne progres vášho štúdia, kde sa vlastne dávajú všetky prednášky. Je to taký veľký hub, kde sa vlastne nemôžete vyhľadať vlastne všetko o vašom štúdiu, o tom, ako progresujete, aké máte známky. Super, lebo veľa študentov sa aj u nás bojí, keď na naše slovenské školy, že na čo si budú kúpať knihy za 30 eur kus, vieš, 30, 40, alebo niektoré sú fakt drahé, hrubé, keď to budú potrebať fakticky iba jedenkrát, čiže je možnosť normálne sa dostať ku všetkým materiálom v rámci knižnice úplne bez problémov. Áno, áno, toto je. Je tam fakt bezproblémový prístup a veľa profesorov nám dáva aj odkazy na online knihy, ak sú, čiže to je dostupné aj na internete. Super.